Takže mám tu ďalší taký komplexnejší servis, tentokrát je servisovať tento enduro bicykel, na ktorom treba vymeniť stredové ložiská, zrejme orech, lebo kazeta má takú zvláštnu vôľu, má pozalamované boudeny na zadnej prehadzovačke, ovládaní teleskopickej sedlovky, tie treba pozastrihávať a zarovnať, treba na ňom vymeniť reťaz, potom ďalej treba doštelovať prehadzovačky a nastaviť brzdy. Takže pustím si hudbu a idem na to.